Veľvyslanec Bulharskej republiky na Slovensku pri príležitosti predsedníctva Bulharska v Rade Európskej únie zorganizoval v priestoroch letiska Milana Rastislava Štefánika v Bratislave výstavu s názvom Colorful Bulgaria. Práve vďaka tejto výstave majú návštevníci letiska možnosť priblížiť sa k tejto krajine a spoznať ju prostredníctvom fotografií bulharských umelcov. Bulharsko je jednou z najobľúbenejších dovolenkových destinácií Slovákov. Každý rok túto krajinu navštíví približne 75 tisíc Slovákov. U turistov je obľúbené hlavne kvôli moru. Táto krajina však skrýva toho oveľa viac. My máme prekrasný. Máme veľmi staré klaštory a kostoly. Taktiež máme z rímskych čias mogily, ktoré sa zachovali. Máme tiež aj spa resortov, kde môžu ísť. A okrem toho, že oni môžu duchovne zažiť niečo, ale aj fyzicky, aj využiť, aj všetko to zosúladiť. Výstava Pestré Bulharsko je prezentovaná v dvoch letiskových priestoroch. Na prízemí verejnej časti odletovej haly zobrazujú fotografie krásy bulharských hôr a mora, folklórne tradície, keramiku či umenie. V termináli, ktorý využívajú predovšetkým súkromní klienti alebo štátne delegácie, prezentuje svoju tvorbu bulharský umelec Peter Marinov s približne 20 obrazov zhotovených prevažne technikou olejomaľby. Táto výstava je jedna z aktivít, ktorý venujeme bulharského predsedníctva v Rade Európskej únie. A taktiež táto výstava nám dáva možnosť, aby sme predstavili Bulharsku nielen z politickej, ale aj z kultúrnej stránky, pretože Bulharsko je krajina so starodávnou tradíciou, kde je veľa toho, čo človek môže vidieť. Stará strana sa s mnohú tradícií. Myslím si, že ten nápad bulharského veľvyslanectva a kultúrneho strediska bol veľmi dobrý, pretože letisko je miesto, kde sa stretáva veľa ľudí, kde sa stretáva veľa kultúr a myslím si, že prezentovať aj iným ľuďom kultúru Bulharsku je veľmi užitočné a zaujímavé. Nie som expert na výstavy obrazov, ale chcel by som oceniť farby a svetlosť. Je veľmi dobré podeliť sa s inými krajinami so svojim umením. Práve tak, ako s malbami, rovnako aj s vystavenými fotografiami. Je milé, že prostredníctvom bulharskej veľvyslankyne sa sem dostali tieto obrazy. Veľmi sa mi páčia tie farby. Prezentujú sa u nás rôzni umelci, maliari, sochári práve v tom termináli všeobecného letectva. Sú to dokonca aj predajné výstavy. Je veľmi dobre, že túto výstavu robíme práve na letisku, pretože tu sa vytvárajú podmienky na to, aby sme zosadili kreativitu, inšpiráciu spolu s týmito krásnymi obrazmi. Bratislavské letisko sa aj takýmto spôsobom rozhodlo ukázať návštevníkom, že do neopakovateľného sveta pestrého Bulharska možno nahliadnúť nielen vycestovaním, ale aj prostredníctvom umenia. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.